Čaute, vítajte nového videa. Dnes to budú ciele na Euro 2016, čo sú majstrovstvá Európy v Rubikových kockách, ktoré sa budú konať 15. a 17. júla 2016 v Prahe. Je to nenormálna príležitosť sa stretnúť s tými najlepšími speedcuberami. Ja sa tam nenormálne teším. Možno to bude, je to jedna z najväčších súťaží. Bude nás tam 525 zo všetkých kútov sveta. Je to proste bomba a nenormálne sa na to teším. Môžeme sa do toho pustiť. Začnem kockou 2x2, je to môj Linkpo. A som mu trénovala, vlastne v Brne, ak som dávala ten priemer 4.14, tak ma to strašne povzbudilo, nakoplo, tak som mu začala trénovať a to som dávala tak denne, normálne. A často bolo pod 4 sekundy, čo je dosť dobré. A dúfam, že sa mi podarí teda pod 4 sekundy priemer na súťaži a pod 3 by som chcela single. Hádam sa podarí. 3x3, tam by som, je to goal vyšiel a chcela by som single pod 14 sekúnd alebo pod 13 a AVG asi pod 18 alebo 17 sekúnd. Niekedy sa podarí, že dáme pod 16, ale neviem, mne sa v trojke nedarí moc na súťaži, tak hádam, mohlo by sa podariť, neurazila by som sa, ale moc, akože nie, že si neverím, ale už som dosť sklamaní zažila, tak neviem, skôr si dávam také horšie cieľa, aby keď to dám lepšie, aby som bola aspoň rada. A v OHA, tá istá kocka, tam som sa dosť zlepšila a to som nejak extra netrénovala, dávala som si možno AVG 12 za deň, čo je málo. A chcela by som dať AVG pod 40 alebo pod 38 sekúnd a single pod 30. Takže tak. 4x4 tu absolútne netrenujeme, to moju ausu. To si dám, som rada, keď si dám AVG 5 za 2 týždne. Ale single by som chcela dať niečo pod minútu 30, lebo mám tam minútu 30 single, najlepší, tak aspoň to nejak prekonať. 5x5, prvýkrát idem na súťaži podať aj 5. Nebudem používať toto Shengshow, mám objednanú Yuxin, ale ešte mi nedošla. A tam by som single chcela dať pod 4 minúty, neviem, tiež to nejako netrénujem. Bol chvíľu čas, že som proste trénovala riadne, že iba 5 a to vlastne spôsobilo, že som sa z mojich 5 minút dostala na 3. Ale potom už to teraz nejak zanedbávam, čiže rátam s tým, že som sa aj trocha zrušila, ale mne to stačí, nejak to neriešim. Megaminx, je to Juhu Megaminx, taktiež prvýkrát budem na súťaži skladať a ten tiež nejako netrenujem, ale chcela by som dať pod 3 minúty single. AVG nedám ani tu, ani na 5x5. Square One, bol to môj main event, hovorím bol, lebo nepovažujem to za main, lebo už ho netrenujem. Sem tam si zaskladám, ale nie je to proste to, čo to bolo pred Brnom. Pre som zažila strašné sklamanie aj v Pira, aj na Square, ako pravdu povedz, bol mi tam riadne do plaču, ma to proste minulo o pár stotín a prestala som to skladať. Nebolo to správne, viem, ale začala som sa venovať niečomu inému, čo by sa spomenulo inde, ale sem tam si dám, ale chcela by som tam stále sa toho držím, viem, že Matúš Bufa je v tom výborný, čo počúvam od ostatných, ale proste chcem dať to NR a keď sa nepodarí sa, ale chcem sa o to pokúsiť, nechcem sa vzdať. A je to huge, super. Pyraminx, taktiež to sklamanie, aj keď viem, že Mario je v tom proste výborný a že ja používam jednu metódu, možno si poviete, že kľudne že sa mohla naučiť inú, ale proste ja neviem, nechce sa mi do toho. Ale dávam doma aj sa 5 AVG, neviem. Tiež si idem za tým, že chcela by som dať národný rekord, ale neviem. Proste sub 5.45 AVG a single pod 4. A je to môj. A na Square One ešte single pod Nore tiež, no. Scube, to som sa chcela zlepšiť kvôli poradiu, vlastne ako som, lebo som 5. na Slovensku a dalo by sa na 3. miesto pekne dostať. Čiže chcela by som dať pod 7 AVG, čiže pod 7 sekúnd, ale radšej by som bola pod 6 a single pod 4.
Ja som proste to, že viem iba tú úplne začiatočnickú metódu, kde sa používa HPR vzať peranto, tak niekedy sú tie solvy dobré, že dávam v pohode 5 sekúnd furt, ale keď nastanú prípady, ktoré riešim na dlho, tak nie som proste. Čiže je to dosť šťastný v tomto prípade, ale neviem, mohlo by sa to podariť, ale neberiem to nejak tak tragicky, čiže hlavne by som chcela trojku musím vylepšiť, lebo na trojke mám 19 sekúnd priemer, proste je to hrozné. Squareman a Pyramids, ale hlavne to trojka, lebo v ostatných mám ako tak výsledky. Nie je to možno najlepšie, ale nie je to zase ani najhoršie, proste je to pekné. Ale proste tá trojka, mne sa väčšinou dáva iba v singloch a proste arg nie. A mňa to dosť mrzí, lebo proste trojku trénujem a je to iné, dám na 4x4, dám úplne iný čas, mne to je jedno, lebo to je tak, keď to netrenujete, tak na čo mi to je? Ale tak no, strašne sa tam teším, ako som spomínala, lebo si zoberte, ty čo neskonáte, máte radi, čo ja viem, Rihanu. Máte možnosť sa s ňou raz v živote stretnúť, ja už takú šancu proste nebudem mať, nepôjdem za ním do Austrálie, ani nikde už proste nestretnem. Jedinečná príležitosť, ktorú som skoro premarnila, mnohí viete, o čo ide, ale proste neodpustila som sa to, keby tam nejdem, lebo fakt, bude tam niečo neskutočné, budú tam televízie, všetko tam bude. Ak máte možnosť 15. a 17. júla tam prísť, aj keď neskonáte, príďte sa tam pozrieť, je to niečo neuveriteľné, toľko ľudí pokope, toľko super časov. Si zoberte, že tam uvidíte niekoho, toto zloží za 5 sekúnd. Kde inde môžete mať takú príležitosť? No v Bratislave asi moc nie je, no. Proste teším sa tam na vás, na všetkých, proste. To je bolo všetko. Dúfam, sa vám moje ciele aj páčia. Ak si myslíte, že je to možno unbelievable, tak mi napíšte do komentára, ale tak ja si verím v tom, lebo doma to dávam. To, že tam bude stres, je už druhá vec, ale hádam, no. Áno, sa to podarí, no. Držte palce a čau.